Fajolo. No. Kam? Vieš čo? Objavil som senzi špontón. Aj som ti o ňom písal. Poďme tam. A keď tam bude rybár? Kde si zmizla, Jana drahá? Idem už. A večeru máš v chladničke. Dobre, mami. Ahoj. Sme tu posledný krát tohto roku. A toto je rybárovi. Nech si ju pija, keď bude loviť. Ty, Holandian. Už nie si na Holandiana, ale budem ťa tak volať. Ty si kader, márnosť. Fajala, pozri.